Slovensko sa možno zapíše do dejín automobilového priemyslu, a to vďaka dvom mužom, Slovákovi Dickovi a Američanovi Albertovi. Títo dvaja pred 12 rokmi spojili svoje sily a na Slovensku skonštruovali motor, ktorý sa stal svetovým unikátom. To je pravda, pri výkone 814 koní namerali spotrebu iba 5,3 litra benzínu na 100 kilometrov. Najekologickejší s nízkou spotrebou a s možnosťou dosiahnuť čo najvyšší maximálny výkon. Taký je motor vyvinutý na Slovensku, ktorý môže spôsobiť prevrat v dejinách automobilového priemyslu. Nikto na svete im neveril a oni dokázali nemožné. Sériový motor upravili tak, že funguje bez chladiča a keď je naštartovaný, môžete sa ho pokojne dotknúť. Témer nemerateľné exhaláty bez použitia katalizátorov. Vysoká účinnosť, čiže efektivita toho motora, s čím súvislí mimoriadne nízka spotreba, pravdepodobne tretinová oproti doposiaľším motorom, vysoký výkon a vysoká trvanlivosť. Má približne o 80% väčší výkon ako primeraný motor takéhoto istého zdvihového objemu. Zmenou princípu fungovania motora dosiahli to, že palivo sa spaľuje už pri nízkych teplotách. Preto produkuje minimálne splodiny a vydrží veľmi dlho. Takéto auto dnes beží na 7 litrov spotrebu na 100 kilometrov. A my sa dostaneme napríklad na spotrebu 6 litrov na 100 km, ale pri výkone nie 200 koní, ale pri výkone 850 koní. Testovanie splnilo očakávania. Krútiaci moment sa zastavil na hodnote 1000 Nm a počet koní sa vyšplhal na 814. Tento konkrétny motor chcú využiť hlavne v pretekárskych autách. Takýmto spôsobom však dokážu premeniť akýkoľvek dízelový či benzínový motor. Pokiaľ sa všetky očakávania naplnia, máme plány použiť našu technológiu vo svete F1, nakoľko od roku 2014 platia nové pravidlá, čo mimoriadne vyhovuje našej technológii. A navyše vďaka tejto prevratnej technológii sa zásoby ropy môžu predĺžiť o niekoľko rokov.